Dobrý deň zo slovenskej Ilírskej Bystrice. Piatok, track walk day a čo je to také, no. Sme išli trojkou hore, vlastne toto je stále trojka a sme mysleli, že už sme na vrchu stageu, ale neboli sme, to bola iba polka a to ide ďalej. A spodok trojky taký, že v pohode, ale vrch je taký, že to moc nejde z kopca, iba to je také motanie cez kompresie pomedzi stromy. Ale podklad je geniálny. A čo? Zajtra má pršať trošku. Ale v pohode. Ešte prejeme tak 1-2 RZ-ky. A bude to good. A je tu dosť veľa takých klských špicatých kameňov. Stage 5, vrch. Beautiful. Čo tu je? Wow. Celkom prísne takto do začiatku a výhľad je akože zajebisté. No, Peťka začal vyzerať celkom dosť brutálne, akože najťažší stage dňa nakoniec. To strašne strme. Hore boli také kamene, to je odklonené, ako drop pokosanej trávy. To zajtra, ak na to poprší, tak to je čistá fantázia. Čiže ideme na training day, to nás tankuje, kde platí. Tak má pršať cez deň, asi tak okolo 12. Včera ten trackball bol taký, že zaujímavé to bude. Trošku šľapavé, trošku strmé, trošku kamenisté. A na čo vám natočím z GoProvky a tak. No, ideme na prvý stage tréning. Zajtra je na ten vyšľap limit, že hodina 15. Čiže sa ten vyšľap je fest dlhý. A od 12. vás začne pršať. Teraz svieti slnko. Dúfam, že pršať nebude. Lebo keď zaprší tu, tak to bude také zať, to nie je proste také, že dobre blato. To je také, že slis. A teplo mi je. Myslím, že bude mudré, keď je asi 12 stupňov, si dať dlhé nohavice, dres a vestu, ale teplo mi je. A to je taký koniec hlasenia. Natočím vám potom stage 1. No, takže stage 1. Poďme na to. To je dobre rýchle. To bolo v pohode. No, čiže po jednotke update je to rýchle jak svíňa. Není to teda, teraz mi to neprišlo šľapavé. Zajtra mi to asi príde, keď to budem športovať na každej rovinke jednej. A ideme na dvojku, vyšľap na dvojku je celkom dosť prísny, ale kratučky asi tak vyzerá.
čiže sme vlastne skoro hore. Dvojku sme si prešli včera. Tá je vrch je taká celkom tiež rýchla a potom spodná polka bude šlapando grando a uvidíme, jak to bude na bajku, ale prišlo mi to včera pohode. Poďme na to, stage 2. Hej! Kokoči. Uá! Pičo! To? Extrémna zima. Ty kokos. No, jak sa ti páčila jednotka, dvojka? Takže transfer bol dosť dlhý na jednotku, ale to je super, že je to už tak z rána, lebo odbúchame si skoro tretinu celkového nájazdu. Jednotka bola taká užšia, ale dosť rýchla, hrabanka bola. Bude to zajtra celkom, bude to lietať. A dvojka, tá je taká širšia, rovnejšia, ale rýchlosť je tam tiež vysoká, takže budú bomby. A pocity pred druhou polkou tréningu? Zatiaľ je to úplne v pohodičke, šlapeme si celkom na čas. Není to problém. Máme to. Direktno ravno, sam? Straight on.
sorry. Kokos, to je šlapavé. Wow. Zaujímavé. No, keďže som včera zabudol spraviť také zhrnutie tréningu, tak si to dáme, že dnes ráno. Dotrenované všetkých 5 stageov, také sú dosť rôznorodé. Aj šľapavé, aj hrabankové, aj pekné, aj dlhé, aj krátke. A
A dneska mám štart o 11:00, Tomáš 10:52. GoPročku so sebou nebudem brať, keďže mi to trošku vadí na hlave. A tak, budem sa vám možno hlásiť z transferov, možno nie, keď si na to spomeniem, neviem, uvidím. Bike je ready. A tak, slnečko sviečí, len je zima. Nate Skut, 5. mesto, Maroš Krupa, 4. mesto, na 3. Simona Leo, 2. Vid Pršak in zmagovalec Miha Smrdel. No a keďže som vedel spraviť zhrnutie rejsu vlastne v nedeľu, ani som sa nehlásil s transferov, za čo sa ospravedlňujem, ale možno do budúcnosti to tam nejak doplním do tých vlogov, keď na to nebudem zabúdať. A takže čo, podarilo sa mi skončiť na 2. mieste o 14 stotín na 16 minútach, čo je fakt, že taký malý rozdiel, akože naštvalo ma to trošku. Ale zároveň sa teším, že som proste druhý, začiatok sezóny, úspešný za mnou. Som živý, zdravý. Overall som skončil na 4. za v podstate ten Talian, čo vyhral u 19, tak bol overall 3. Druhý bol Vid Peršak a 1. Miha Smrdel, 5. Nate Skut za nami trošku. No a partizánske nám zrušili kvôli moru divých sviň. Neviem, čo to má s nami spoločné. Neviem, či sa to prenáša na ľuďoch, či čo, asi hej. Čiže potom ďalší rejs možno o 2 týždne Košutka, zjazd, ale to je také 50-50, neviem, či sa mi chce ísť na zjazd, teoreticky možno by som aj šiel. Však to uvidíme, ešte je času. A týmto sa s vami lúčim. Som rád, že ste to dopozerali až sem. Budem rád, keď mi tu zanecháte pačík, keď dáte odber, keď to preziedáte kamarátom. A tak, čaute.